Vitajte milí priatelia, moje meno je Jaja a som členkou internetového obchodu ABC Zoo. V dnešnom videu sa budeme venovať klietkam určeným pre psov a mačky Dog Fantasy. V prvom rade si poďme objasniť, na aký účel klietka slúži a prečo by sme mali uvažovať nad jej kúpou. Klietka pre psa slúži k bezpečnej preprave a odpočinku psa. Je veľmi užitočná a pri správnom použití zabezpečí vám aj vášmu psíkovi pocit pokoja a bezpečia. Napríklad, ak žijete v byte a máte šteniatka alebo psíky v puberte, ktoré vám ničia nábytok alebo nie sú schopné zostať sami doma, tak klietka je presne to, čo potrebujete. Zamedzuje ničenie interiéru, obťažovanie osôb, poskytuje útočisko a pokoj psíkovi pred malými deťmi a poskytuje pokoj chorým psíkom. V klietke nájdete všestranné využitie, či už v aute pri preprave, na rôznych výstavách, akciách, na chate, alebo stačí, ak klietku použijete ako pelech alebo ako budu. Klietka Dog Fantasy je čiernej farby, je dostatočne elegantná aj pre umiestnenie v interiéri bytu. Plastovú spodnú vaničku možno ľahko vybrať a vyčistiť. Odporúčam na dno vaničky dať deku alebo pelech, aby sa psík alebo mačička v klietke cítili príjemne. Zloženie a poskladanie klietky je naozaj jednoduché a zvládne ho aj jedna osoba. V prvom rade, čo spravíme, je, že na boku sa nachádza háčik, ktorý si odopneme. Bočnú mriežku pripevníme o vrch klietky. To isté spravíme aj na druhej strane. Takto rýchlo a jednoducho sme klietku zložili. Často nám kladete otázky, akú správnu veľkosť vybrať pre svojho psíka. Pre určenie správnej veľkosti klietky je dôležité, aby sa psík v klietke vedel postaviť a otočiť. Klietka musí byť dlhšia, ako je celková dĺžka psa a širšia, ako je jeho kohútiková výška. Klietku Dog Fantasy zakúpite v týchto veľkostiach: S, M, L, XL, XXL, na našej webovej stránke www.abczoo.sk. Ak by ste mali akékoľvek otázky, neváhajte mi ich písať dole do komentárov a ja vám na ne veľmi rada zodpoviem. Ja vám ďakujem za vašu pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu. Ahojte!